bratia, ste si práve teraz povedali, že znova vidíte ten istý ksicht a chcete vypnúť toto video, tak to práve v tejto chvíli nerobte. Pekne sa upokojte, sadnite si a počúvajte, pretože mám pre vás jeden veľmi veľký dôležitý oznám. Tento týždeň môžete urobiť jeden veľký dobrý skutok, pretože sa v našej farnosti bude konať zbierka vecí pre deti, ktoré žijú alebo sa nachádzajú na Ukrajine. Bratia, sestry, no dúfam, že vás môžem nazývať bratmi a sestrami, však sa hovorí, že kto mlčí, ten svedčí. Takže bratia, sestry, tento týždeň máte možnosť urobiť jeden veľký dobrý skutok, ako som už povedal, pretože sa u nás bude konať zbierka pre deti na Ukrajinu. Všetci vieme, že je tam teraz veľmi zlá situácia a môžeme sa aj my stať Mikulášmi pre tieto deti. Takže ak máte doma nejaké nepotrebné veci, nejaké napríklad oblečenie, nejaké sladkosti, maškrty alebo aj úplne nové veci, je to úplne na vás, bratia a sestry. Pomôžme svojim bratom a sestrám v núdzi na Ukrajine, urobme radosť, urobme dobrý skutok deťom na Ukrajine, staňme sa ich Mikulášmi, pretože môžete celý tento týždeň, ako som už naznačil, nosiť tieto veci do nášho centra až do soboty a v nedeľu príde k nám na návštevu otec Michal, ktorý pôsobí na Ukrajine a tieto veci zoberie a rozdá tamojším deťom. Takže, ak máte chuť, ak chcete vykonať jeden dobrý skutok, ak chcete pomôcť bratom a sestrám na Ukrajine, ktorí sú práve teraz v núdzi, nech sa páči, je tu priestor voľný, doneste, koľko vládzete uniesť. A takisto vás pozývame aj túto nedeľu na predvianočné posedenie, máte sa na čo tešiť. Takže ja sa s vami na teraz lúčim a majte sa!